Že ja som učiteľ a knihovník na Šúpke. A keďže chodia do knižnice študentky, tak som si považoval za jednu fantastickú príležitosť, že ich môžem nafotiť. Ja v tej knižnici mám takéto kreslo, tam ho vidíte, a keď si tí žiaci dojdú do knižnice pozrieť knihu, usadím ich do kresla a pozerajú si, a v tom by bol čert, keby som si aj neodfotil. To bola taká príležitosť urobiť si peknú fotku. No a táto výstava, som ju nazval, že ono to je to kreslo, na ktorom sedia všetky tieto dievčence a chlapci. Oni, to sú tie dievčatá a oni, to sú tí chlapci. Tak táto výstava je pre mňa niečo výnimočná, a to tým, že je to naozaj poctivá klasická fotografia, mohli povedať, je to až taký návrat ku koreňom, pretože Oliver Bergel fotil na 60-ročný veľkoformátový prístroj Arcasys, klasický na film, sám si to vyvolal. Ten proces potom už bol taký moderný, naskenoval a vytlačil. Ale tie fotografie nie sú stopu, nie sú pečať toho poctivého remesla. Mám tam denné prirodzené svetlo, ktoré im krásne vymodeluje tvár aj postavu a nepotrebujem tam mať kaderníka, nejakého kostyméra. Oni tam dojdú tak do knižnice a chodia bežne do školy. Najkrajší a najlepší vizážista je tá ich mladosť, pôvod.